Podarí sa 10 mega, kámo, nie je málo. Ak si chceš užívať peniaze, tak stačilo by ti proste založiť si pár firiem, rôzne, lebo máš budget na to a proste tie firmy by ti zarábali peniaze ďalej, nie? Alebo nie, že keď už len o to ide, že proste nemáš brain na investície, veci, že to nechci riešiť, tak si proste len pár firiem založíš, ktoré ti budú generovať peniaze, dajme tomu typu McDonald's, lebo to je proste typ halúze, ktorá ti bude proste zarábať non-stop peniaze, hej? A ideš, no. Tak neber. Myslím, že erekciu bez penisu? Tak asi nejak, nie? Ti nenapadlo? Ti nenapadlo? Opravde škoda. Treba k tomu tak aj pristupovať. A bude to mať potom ovocie. Nejako na bouncery čo je asi. No pôjde to aj bez nich. Kámo, som myslel, že je mŕtvý. Got him.
Beastie Boys. That I'm at an all time.